Vtipy o matkách. Andrejko, no povedz mi. Som podľa teba zlá matka? Mami, ale ja som Peťko. A muzikantoch. Teraz sa chodí domov, ty pijaku. A ten druhý hovorí, si normálna. Však on si prišiel len pre gitaru. S Karin Hajdu. Mužky z lásky sú bez námo. Narazka, ja si tento mobil kúpim. Mami, ty si ho nemôžeš kúpiť. Tebe by sa ráno neodomkol, by ťa nespoznal. A Petrom Cmoríkom. Mám pocit, že na tebe záleží. V hudobno-zábavnej show. Po troch rokov som okolila, prsia po zem, rozumiete ma? Či zaspievam, mami? No to si písne zaspievaš, aj du koňa. Živeničky troje. Vtip za stovku. V piatok o 20:40 na Jojke.